Takže vítam vás na 3. riadnom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Program rokovania ste obdržali. Overovatelia zápisnice. Kto nejde na dovolenku? Tak Juraj, Janko. Kto je za program rokovania? Všetci? Dobre. Takže bežíme hneď k druhému bodu. Správy z kontroly hlavnej kontrolórky, vlastne všetci sú zverejnené, preštudovali ste si, beriete na vedomie. Sú tam dve správy od kontrolórky. Kto je za, teda? Dobre, tak berieme sa k tomu najdôležitejšiemu bodu. Návrh zmienka doplnkov číslo 4 územného plánu obce Neslúša. Ja by som, najprv by som dala, že Monike, však bolo to zverejnené, prečítala, vlastne všetci ste dostali návrh tých uznesenie, že sme prerokovali, beriete na vedomie, Monika, prečítaj to. Takže poprvé beriete na vedomie dohodovú správu návrhu zmien na doplnkov číslo 4 územného plánu obce Neslúša, ako ich návrhu všeobecne záväzného nariadenia obce Neslúša o záväzných častiach zmien na doplnkov číslo 4 územného plánu obce Neslúša. Ďalej, po druhé, konštatujete, že návrh zmien na doplnkov číslo 4 územného plánu obce Neslúša vrátane záväzných častí bol prerokovaný v súlade so zákonom číslo 50 roku 70 všetkých neskorších predpisov, ako je v súlade s vyhláškou 59/2001. Návrh zmien na doplnkov číslo 4 územného plánu obce Neslúša vrátane návrhových záväzných častí bol zverejnený na uplatnenie pripomienok zo strany fyzických i právnických osôb podľa platnej legislatívy. Po tretie, tam je do návrhu zmien na doplnkov číslo 4 obce Neslúša vrátane návrhov ich záväzných častí boli zahrnuté podľa vyhotovených pripomienok všetkých obcov akceptované pripomienky. A po ďalšie, regionálny úrad pre územné plánovanie výstavbu Žilina vydal z návrhu zmien na doplnkov číslo 4 územného plánu obce Neslúša ako ich návrhu všeobecne záväzného nariadenia o záväzných častiach zmien na doplnkov číslo 4 územného plánu obce Neslúša kladné stanovisko. Po tretie, schváľujete zmeny a doplnky číslo 4 územného plánu a všeobecne záväzné nariadenie obce Neslúša bude číslom 1 sa schváli 2026 o záväzných častiach zmien a doplnkov číslo 4 územného plánu obce Neslúša. A v štvrtom bode obecnému úradu sa ukladá riadiť urbanisticko-architektonický rozvoj územia obce podľa týchto schválených dokumentov. Dobre, kto je za? Dobre, ja by som dala teda znova autorovi. Ďakujem pekne. Nechcem dlho rečniť, len ešte aby ste vedeli, že týmto aktom starosť o tú zmenu štvorku nekončí. Podľa zákona stavebného, ešte toho starého, 50-ky, bude treba územný plán uložiť, čo to znamená, zverejniť na jeden mesiac záväzné časti, my to splníme tak, že necháme vysieť všeobecné záväzné nariadenie mesiac, aj so schémou záväzných častí a potom rezervenkou vlastne s prílohou grafickou rozpočtové dotknutým orgánom. Ďalej nás čaká robota všetko zviazať, vyrobiť knižný elaborát z celej roboty a rozposlať na regionálny úrad, na stavebný úrad a jedna sada bude na úrade Neslúši. No, samozrejme vykresliť, opatriť schváľujúcou doložkou a uložiť tie tri orgány. Územno-plánovacia problematika tým ale nie je v obci vyčerpaná. Starý zákon v jednom odseku paragrafu, myslím, že to je 30, hovorí, že každé 4 roky by sa malo pozrieť na zúbky k tomu územnému plánu, či je dobrý, či vyhovuje, či sa nezmenili nejaké názory na nejaké javy v území a výsledkom by mala byť nejaká správa o preskúmaní a nejaké uznesenie a do zastupiteľstva a povedané čo ďalej. Scenár je možný taký, že na tej robote by ste sa mali podierať všetci poslanci.
prípadne ďalší odborníci miestni. Zamyslite sa, či ten územný plán ozaj vyhovuje a tam môže byť výsledok, že vyhovuje, nič netreba meniť. Skôr si myslím, že nastane druhá možnosť, že predsa len bude treba do neho niečo doplniť, upresniť, alebo môžu byť aj radikálne názory na území obce, že poviem ľudovo, to je starina a už je nový zákon a poďme do nového, úplne inou metódou, to je všetko digitálna záležitosť a tak ďalej. Aj taký môže byť scenár. Ja osobne by som sa priklonil tej druhej verzii, že je to predsa len kratší čas a dostaví sa výsledok, že urobiť nejaké zmeny, úpravy, vrátane nejakých, doriešenia nejakých žiadostí, ktoré evidujete od občanov. Vieme, už sme to rozdebatovali s pani starostkou. Cvičia nás ochranári prírody, skákalo Kysuce. A prečo tam stále nemáte premietnutý v tom územnom pláne, v celom území Neslúše, materiál, ktorý sa volá Územný systém meteorologickej stability okresu Kysucké Nové Mesto. My sme to vždycky, konkrétne pani Polákovú, doktorku z HKO ukecali, teraz treba riešiť občanov, potom to budeme, takéto veci. Lebo to sa robí v rámci celého chotára. A ľudia potrebujú tu, tak to bolo operatívne rýchlo. Len už takou výhovorkou neobstojíme, sa bojím, a že budeme musieť do toho územného plánu dostať tie prvky, ktoré evidujú ochranári prírody, biocentra, biokoridory, genofondové lokality a čo majú na vymýšľané migračné trasy medvedia, rysa a ja neviem koho, tak budeme to musieť tam dostať. Naposledy nás cvičila zástupkyňa Slovenského vodohospodárskeho podniku, pani Štáchová, ktorá nám vytkla, že v územnom pláne nemáme premietnuté povodňové mapy. Tak tiež sme sa vyhovárali, že je dobré v budúcnosti, teraz nám dajte kladné stanovisko, len aby tí ľudia mohli stávať, lebo osobne už mi vyvolávajú Ďurčov a neviem kto, už by chceli rýchlo, vydržte na schválenie. No. Tak to je ďalšia úloha, ktorej bude treba robiť to preskúmanie a dostať tam do záverov, že nazvať to, čo ja viem, zmena a doplnok číslo 5 a doplniť záležitosti ochrany prírody, doplniť záležitosti povodňových map. Oni sú na internete, treba ich tam premietnúť. On nám to trochu sťaží život, lebo kopa rodinných domov a pozemkov bude zaliatých storočnou vodou. To už vieme. A teraz budeme zvládať ťažké boje aj s povodím Váhu, aj s orgánom štátnej správy na úseku vodného hospodárstva, ktorí nám budú vyhadzovať také žiadosti o výstavbu rodinných domov, ktoré sú na pozemkoch, kde sa vylie storočná voda. A to už sú väčšinou Ale budeme voľovať, ukecame, musíme vymyslieť nejaký princíp na nejaké protipovodňové opatrenia. Druhá vec je, kto ich spraví, ale to územný plán nerieši, len povie, že treba. Ešte sme skonštatovali s pani starostkou, že aj dnes ste sa mali hlavne vy ako poslanci a hlavne tí, čo sa venujete tej stavebnej oblasti, zamyslieť, že na prvý pohľad územný plán Neslúše vyzerá, tu ešte môže bývať ďalších 1000 ľudí. Také sú tu plochy. Ale keď príde k realizácii, sami to poznáte, pozemky sú vlastne nedobytné, darmo sú v územnom pláne červenou farbou, keď nie sú majetkoprávne usporiadané, keď proste spí to. Zamyslite sa, či má význam ich držať v územnom pláne, lebo totiž toto používajú úradníci proti nám. A čo to chcete v tej Neslúši ešte? Však tuto máte voľné, tuto máte voľné, tu máte voľné a nestávate a máte to odsúhlasené. Ale ich majetkoprávne pomery nezaujímajú. Ale to je pri realizácii základný predpoklad vydania príslušného rozhodnutia. Nenavádzam, zvážte, či sú také oblasti, ktoré má význam držať. A či radšej nezvážiť nejaké iné plochy,
kde sú majetkoprávne pomery jednoduchšie, vy to tu poznáte a ľudia by sa možno potešili, aby sa im išlo v ústretí. Dávam takéto námety s tým, že som konzultoval s pani Staratkou. Proste toto všetko by sa malo objaviť v tej správe o preskúmaní. Tieto vaše myšlienky plus moje myšlienky, ja budem listovať stranu po strane, kapitolu po kapitole, prejdem všetky výkresy aj vrátane 4 zmien, kde vyslovím názor dobre, zmeniť, nezmeniť, doplniť. A ešte jednu vec, dovolím, pani Starotka, to som nevedel, že s tým sú problémy a to ste mi naškrtli, za čo som vďačný. Ono sa povie počítač a výkres a všetko jasné. Tie výkresy sú urobené v mierke 1:5000 a 10 000 a sú systémom výkres, farbičky a na tom je pauzak. A niekedy je problém identifikovať správne. Trošku sa vám pauzak posunie a neviete, je tá parcela určená na nejakú funkciu či nie. Je to voľná krajina, kde sa nesmie. Tak sme s pani Starostkou zatiaľ pracovne hovorili, že dať vyrobiť ďalší výkres, myslím, že ich teraz je 9 v územnom pláne. 9, bol by asi 10, 11. Čo ja viem, v mierke 1:2000. To už je čitateľné a tam je jasné. Tam sa už nedá pomýliť. Bo pri tej 5000 to sú niekedy milimetrové rozdiely medzi čiarami, neviete to presne posúdiť. Že taký jasnejší doklad grafický, z ktorého by bolo jasné, keď sa pozriem, áno, táto parcela je určená na výstavbu a táto už nie je. Alebo hranica zastávaného územia, intravilánu. Lebo často, keď sa manipuluje hlavne s tými reálnymi výkresmi, nie je to také jednoznačné. Tak toto by boli asi také námety, čo by sa do tej správy dostali a asi aj do tých záverov. A ak by sa prijalo príslušné uznesenie vaše v tomto zmysle, že my si teraz od tú druhú možnosť, že ideme robiť zmeny doplnky po preskúmaní. Pravím, nevylučujem, že môžu prevládnuť názory, že zbavme tú starinu a poďme do nového. No, len učia sa všetci na to, čo sledujem, robia chyby, naťahuje sa to. Prúžnejšia je zmena doplnok toho starého ako nový. Prihovárať sa za to. Nový treba mať do roku 2032, ešte je čas. Do tej doby si myslím, že vieme vyhovieť skôr ľuďom, keby sme išli na zmenu a doplnky. Neverím na taký názor, že nerobme nič. Už len kakao povedela a do nás bijú. A neviem, dokedy vydržíme. Tak to som vám chcel povedať pri tejto príležitosti, že nachystať sa na túto robotu a tak. Tak ďakujem, pán Barťák. To má zamyslenie po... Budeme pravdepodobne na komisii ešte, ak budeme mať nejaké zasadanie o tomu preskúmaniu, čo ste spomínali, niečo sme už rozdebatovali, nejakú predstavu máme, takže potom v prípade, že by sme mali Dúfali sme, že aj ten nový stavebný zákon, že spraví nejaké tie anomálie, čo sú problémy, vysoké ploty, alebo ja neviem čo, hej, ale bohužiaľ je to skomplikovaný, on je celý ten skladovací proces, nie že uľahčené, ale je to ide za kúza, hej, ale nevadí. A takéto tieto zvláštnosti, čo sme dúfali a čo sme dávali návrh, tam nie je nič. Takže vlastne sme si nejakým spôsobom nepomohli. A práve, že teraz je to tak, že keď každý sa oháňa, že keď nie je v stavebnom zákone, čo máte v územnom pláne a keď nemáte v tých regulatívach nič, takže bohužiaľ môžem vás zvysoká takisto, hej. A robí to problémy, hej. Takže asi tak. Dobre, takže vám ďakujem za prácu, pán Barťák. Ťaháte to s nami strašne už dlho. Áno, ešte potiahne. Ja tak dúfajme, že nech nám zdravie všetkým slúži. Takže ďakujem. Išli by sme teda k ďalšiemu bodu. Môžete ísť, ďakujem. Nie, že by som vám nechcel vypočúvať. Nie. Sťahujem kanceláriu, náňajú. Tak by sa dala slovo.
Majte sa pekne. Dovidenia. Dovidenia. No, ja to som Trošku. Pán, toto ešte, alebo v pohode. Na To už, tak. budem mať nohači v hlave. Potom sa vrátim. Ďakujem. To ja kľúče dajte. by som prečítal zápisnicu z druhého zasadnutia Komisie finančnej správy obecného majetku, kultúrnej a sociálnej obecného zastupiteľstva mesta Šíp 20. júla 26. Prítomní na komisii boli predseda ja, Michal Petlák, Zuzana Peršíková, Pavel Šputa, Peter Kýr, hosťom bol Anton Korman. Neprítomní boli Anton Janačík a zapisovateľka bola Monika Žaková. Body programu boli prvé otvorenie zasadnutia, schválenie programu, pridelenie žiadosti, rôzne a záver. Otvoril som 15:40 a privítal som Antona Kormana. K tým predloženým žiadostiam prvá žiadosť bola prejednávaná, keďže sa spájala konkrétne s tým pánom Tonom Kormanom Drahomíra Ondruškova, bytom Neslúšia 764 o preplatení nákladov na opravu krajnice a miestnej komunikácie na parceli 1991 vo výške 300 eur. Povedzme bližšie niečo o tom. Ja najprv prečítam to, čo ako tu Martina zhrnula. Pani Ondruškovej sme požiadala o vyjadrenie na tú miestnu komunikáciu, tam teda z druhej strany, z jednej strany je pani Ondrušková, z druhej strany je ten Tono Korman, ktorý vlastne je to z časti na jeho pozemku. Pani Ondrušková požiadala o 300 eurovú dotáciu na vyspravenie tej cesty, že teda tam sa vyjadril tomu ten Korman, že pri výstavbe nehnuteľnosti urobili odvodnenie pozemkov, nakoľko po okraji miestnej komunikácie bola priekopa, ktorou stekala tá voda. Odvodnenie urobili v dĺžke 120 metrov, ostáva tam časť okraj miestnej komunikácie, ktoré je uložený ventil na vodu v plastovej rúle. Pri výstavbe uskočili v úvodzovkách do svojho pozemku, toho Korman. Takže čiastočne táto časť miestnej komunikácie aj je jeho vlastníctve. Členovia komisie po odchode pána Kormana zo zasadnutia komisie to rozoberali. Celú tú žiadosť nepreberali z každej strany, ale dospeli sme k jedinému záveru, že teda takéto výpomoci po uskutočnení asi nemôžeme odsúhlasiť z dôvodu, že nebolo uvedené vlastne dopredu, nebolo oznámený obecný úrad, že teda, že to chce robiť, v akej výške to chce robiť a teda Faktory boli nejaké? žiadna faktúra, teda strojom napísané 250 eur, materiál a 50 eur robota. Takže toto bolo v tej prvej žiadosti, druhá žiadosť bola spolupráca. Nie, však odrazu ideme, takže vlastne... Takže komisia hlasovala, Čo odporúča komisia? no nevyplatiť. Neposkytnúť tých 300 eur, pretože Je to neadekvátne. sa to nemôže robiť takýmto spôsobom, keďže najprv sa uskutoční niečo a zvlášť keď to je na súkromnom pozemku niekoho iného a následne tam ešte bol výpočet, že on tam bol všudy 4 minúty, takže keby 50 eur za 4 minúty, tak mu to tomu vyrátalo, že čiže neodporúča vyplatiť teda ten uvedený 300 eurový. No však taká bola žiadosť. Hlasovanie, ktoré sa nevyplatí, bolo väčšinou za, proti 0 členov zdržal sa jeden člen. Takže tak. Takže dobre, ideme teraz vlastne na tú žiadosť. Schvaľujete, kto je za? Dobre, zdržal sa. To je proti? Dobre, zdržal sa. Martin, Adam, Zuzka. Dobre, poď teraz
máš ďalšiu žiadosť? Druhú žiadosť je žiadosť spolku Parišovka, ktorý je vlastne skupinový vodovod, zastúpený Mariou Špircovou, týchto Mestúča 392 o príspevok na hlavné vodovodové potreby. Komisia žiadosť prejednala, no konštatuje, že nie je z uvedenej žiadosti zrejme, o akú výšku príspevku sa jedná, aké dĺžke bude potrubie a s akým priemerom, koľko nehnuteľností je napojených na spomínaný skupinový vodovod. Bolo by dobre doložiť predbežný rozpočet nákladov a počet nehnuteľností, pre ktoré je skupinový vodovod určený. Obec by mohla prispieť na zakúpenie vodovodného potrubia, prípadne formou výkopových zemných prác prostredníctvom obecných mechanizmov. Dobre, upresním túto žiadosť. V minulosti pán Marian Kovaňák, keď sa robila kanalizácia v Parišovke, tak vlastne on si vtedy im poskytol už na výmenu tohto potrubia v ceste, lebo potom sa to už asfaltovalo. Takže už tam jedna takáto podpora bola. Teraz vlastne oni potrebujú vlastne z toho kopca vymeniť to hlavné potrubie. Niečo je už ako to pripojkové v cestách tej Parišovke. Ďalšie poskytnúť bager, aby išiel niečo vykopať na podcudzích pozemkoch. Veľmi dobre viete, aké sú tie súkromné vodovody. Hej? Takže to asi tam neprichádza. Ja si myslím, že vždycky na tieto vodovody sme dávali určitú sumu. Tak si myslím, že navrhli by sme nejakú sumu, nie že zákup oného potrubia, lebo naozaj skutočne neviem, koľko kilometrov treba potrubia, alebo takéto veci, alebo je. Hej? Väčšinou vždycky sme dávali 300 eur, alebo je, ale to je samozrejme, teraz tie náklady sú strašne už je. Ja by som navrhovala, lebo viem, že sa tam zložili, že ich to všetko vyjde okolo 4 000 eur. Takže ja by som navrhovala, fajn, je to súkromný skupinový, okolo 1000 eur. Ale každý môžete mať svoj názor. Ideme sa, obáme sa, nemusí nič to. Nemáš napríklad koľko rodinných domov je? Vieš čo, je tam, dalo by sa povedať, v Parišovke, oni sú aj za Parišovku, ako aj Berešik je tam. To je také z toho kopca, ako ide z hora, tak sú aj typel pripájaní, ale väčšinou sú to ľudia v Parišovke. Odhad, počuť. Vieš čo, 12, 15, 20 určite. Lebo viem, že bol tam aj Miro Zajac a tých odpojili, ako pán Laslo, nebohý, tak tú stranu odpojili, hej. A takže je to tam vlastne, tí, čo sú v Parišovke, ale to máš ten predok a potom za cestou, za to hlavno, ty sú ako, že je. Lebo je tam aj Miro Bereš. Hej. Musel vedieť, že písala teda, že koľko robí do toho. To nepotrebuješ, tak poďme o sumu, vieš, poviem ti úprimne, že čo ti to pomôže? No aby sme vedeli zhruba, že do aké lokality to ide, koľko kilometrov, alebo koľko desiatok metrov. No, to máš z lesa. To už není to prípojkové. Na prípojkové im dal Marian Kovaňa. Keď sa robila kanalizácia. Oni majú nejakých 4 000? Hej, oni je, lebo sa na to skladali. Skladali sa, tak videli, 4 000 deleno 125 eur bolo na dom. A tak vieš, koľko je tam pripojených. No, môžeme tak robiť, že my sme to zobrali na vedomie a oni neupresnia prakticky, čo robia. Čo tak chceš upresňovať? Ja sa im tak pýtam, že či by sa náhodou. To zmluva už budú to tam. 32 domov tam je. 32 domov. Takže si myslím, že tých 1000 eur, keď sa my im prispiejeme, takže to je asi taká adekvátna ona čas. Hej. Lebo aj ostatní sa prispievali, ak si pamätáte, staré bolo 300 eur, ale to sa rapidne zväčšilo. A preto 1000 eur, lebo vlastne už tam bola raz príspevok od tej obci. Hej, že si povymieniali v celej Parišovke tie pripojkové a vlastne celú tú vetru. Takže im zostáva iba vymeniť z tých prameňov, čo majú, do dola. No, aby sme si nespustili zase to, že dáme jednému, dávali sme nejakých 300 eur, to beriem na príspevok, taký ten základný. Ale to, vieš, to bolo už dávno. Ja to chápem, Zuzana, len
Keď každý príde a začne si tie skupinové vodovody riešiť a každý bude chcieť od nás tým, že sme teraz schválili štvrtinu nákladov, aby sme preplatili štvrtinu nákladov, aby sme... Dobre, to je môj návrh, aby vy si sme sa môžete dať nedostali do iný takého návrh. stavu, že budeme napriek tomu, že to nie je to verejný vodovod, aj keď zo zákona už toto by bolo podľa mňa na hrane, o čom sa bavíme, a aby sme sa nedostali do toho, že budeme ako vôbec sponzorovať súkromné vodovody z peniazy, ktoré majú ísť na verejný vodovod. Takže to je môj názor. Nie, však Ja som si myslím, že je tam dosť tých dôvod, a 1000 eur by som dal. Koľko? Tých 1000 eur pohodí. Úplne na tých 300 Dobre, tak však ja dávam nemám návrh 1000. Janko, ty koľko dávaš? Druhý, vieš, akože je. Dávali sme 300, ale to už bolo dávno, takže... No posledné, čo si pamätám, že sa prispievalo, myslím, u Jana Čičovaný stiahnutý ten vodojem, tam sa dávalo niečo cez 300 eur, tiež riešili túto prípočku. Dobre, berem, že to je nejakých 5 rokov alebo 4 roky. Ako ja by som, možno viac ako 500 eur, viac ako 500 Dobre, tak máme dva návrhy. Počkajte, dajme si tak, aby sme išli nejaký kľúč do budúcna. Vieš, že keď je 32 účastníkov, dáme 1000 eur, vychádza to. Nejakých 33 eur na To si už potom nech si noví spravia pravidlo. Teraz ide o to, že riešime Ja si myslím, žiadosť. dosť domov na to, aby dostali Hej, 1000 eur. a zase- Skupinový vodovod nemali sme ešte taký veľký, čo bol. Hej, toto je veľký a vždycky boli tam Tie boli Jana Čovce menej. boli podobné. Ja som našiel tú zmluvu z 2021, tam bolo 11 vlastníkov. Hej, a dávali sme 300. No, takže Tak akurát to tak vychádza. No, Takže 1000 určite. však preto asi máme tak. Plus 30 eur na tú... Tu vychádza. No, takže dobre, takže ideme teda, Máme taký... kto je teda za 1000 eur? Ja, To je za 1000. Kto je za 1000 eur? Dobre. Janko a Adam, vy ste proti, alebo ste sa zdržali? Oni sa zdržali. Zákon náš, pokiaľ napája viac ako, teraz neviem, či to bolo 50 obyvateľov alebo 50 nehnuteľností, už je to zo zákona verejného. No mali by sme to prevziať ako my, lenže ako môžeš niečo prevziať, keď to je bez papierov, bez ničoho. Takže Peťo vybrali Martin a Zuzana boli proti. Pred tými 5 rokmi sa to riešilo ako zmluvu o dotácii. Hej, hej. Dobre, takže vlastne od ten druhý návrh za tých 500 nechceme. Hej, dobre, takže ideme. Ešte si tam mal niečo, Jurko? Ešte sme mali našich šampiónov. Žiadosť o poskytnutie dotácie z rozpočtu obce na založenie dorasteneckého družstva športového klubu Neskúšať o sídlo Neskúšať 147 na rok 2026 vo výške 2100 eur. Komisia nemala voči žiadosti žiadne výhrady a odporúčajú obecnému zastupiteľstvu schváliť v plnej výške. Hlasovanie prebehlo 5 členov, bolo za, a proti, zdržal sa 1, ktorý bol zainteresovaný a môže podať vyššiu správu. Dobre, takže... Tým, že vzniká dorastenecké mužstvo, ktoré sa ide etablovať do súťaže, a na základe toho, že idú vstupovať do tej súťaže, tak teda potrebujú na to štartovné a rozhodcovať, čo všetko sa tam platí. Proto sú adresy a práve. Takže 2100 eur je presne tá položka, ktorú myslím, že nemá Michal prvný dokladovať. Však to potom dokladá. Miško, ale dáme ti to ako do tej dotácie... Navýšenie tej Na pôvodnej. tej pôvodnej, čo si mal pre chlapov, hej? Hej, lebo vieš, lebo tam v septembri sa dáva, Nová vieš. dotácia by musela byť do konca septembra a bola by na ďalší Hej, vieš, tak preto ti dáme to do toho, hej, do toho podprogramu, hej. Budeš to mať rozčlenené, ale aby ste vedeli, Miško. Monika prečítaj to teda. Dobre, takže budete hlasovať o žiadosť športového klubu Neskúšať 147 o poskytnutie navýšenia dotácie na rok 2026 vo výške 2100 eur na založenie dorasteneckého družstva. Hej, aby si to... Dobre, kto je za? Miško sa držal. Môžeš hlasovať, čak to... Miško, to je dobrá vec, nie? Hlavne to nikto nemá taký. Dobre. Ideme k ďalšiemu bodu, rozpočtové opatrenie. Preštudovali ste si rozpočtové opatrenie, už veľmi dobre vieme, ako nám ide aj ten bioodpad, niečo sa nám znižuje ohľadne komunálneho odpadu, hej, že
predsa nechcela by som vás poprosiť, povedzte aj tým ľuďom, lebo mnohí ľudia ešte máme asi 300 tých hnedých popolníc rozniesť. Každý si to musí prevziať. Nie je jedno, či sa zapojí alebo nezapojí. Není to tam, že nech si s tou popolnicou urobí potom, čo chce, ale aby sa potom nevyhovárali, že nemali. Takže vlastne každý si musí prevziať tú popolnicu, hej? Lebo sme to dali na počet súpisných čísiel v obci neslúžia. Takže či sa zapojí alebo nezapojí, je už každého individuálna Máme vec. nejaký zoznam tých ľudí? Hej. Tak nám ho prepošlite a každý si osloví, ak má niekoho vo svojom poslancov a aby si... Hej, lebo my ešte vlastne budeme niečo aj v sobotu, alebo prídu dneska, podpíšu nám a potom im to dáme za bránu. Ale bez toho podpisu sa mi nedá niečo, viete, akože dať alebo je. Hej, takže to by som vás poprosila. Ale však tak sme to robili, tak okolo 900 sme ich rozviezli. No, lenže vieš, to tiež nemáš, že ti bude o 5. 6. alebo aj tu v sobotu, alebo je. Hej. Ale aby ste vedeli povedať, nech prídu na obetný úrad, nech podpíšu, my im to potom hodíme za plod, alebo čo je označenú, je a tak. Dobre? Ale každý je, lebo niektorých máte, že na čo mi to je, mám komposter, nie. Každý si ju prevezme. Sú na to pozitívne ohlasy zatiaľ tých ľudí, Hej, čo som sa rozprával, čo ich Dobre, vyzvajú, že raz za 2 týždne, no veď však to, že je mála, že keď pokosíš, tak... Ale pozri sa, potom si tam môžeš dokúpiť ty svoju ďalšiu zelenú, vieš tú veľkú, ale aby to bolo že na trávu. A takto, aby sme sa zmykli, aby sme ten komunál znížili, hej? A ide to, zatiaľ to ide. Tak si dáš druhú. Tak jeden týždeň jedno, druhý týždeň druhý. Ale veď v pohode, ak vám vravím, že je zatiaľ čo nám nosia listky, tak 200, najprv to bolo 100, to bolo 120, potom teraz 285, takže ono to stúpa a ľudia, už aj niektorí sami prídu, že naozaj, že im chýba tá popoje, že chcú. Takže, ale aby ste aj vyvedeli. Kedy sa bude ten komunál vážiť? Ešte bola tu tá myšlienka, Komunál sa teraz súťaž, až na konci mája sme podpísali zmluvu s ministrom, máme 3 mesiace na to, aby sme vysúťažili ten software, akurát teraz sa súťaží. Pripravili sa podklady, dalo sa skontrolovať a súťažíme vlastne tie podklady cez ten EVO systém. Takže za ďalšie. Neberte to tak, že popolnice sa všetky očipujú, ale nie všetkým sa bude, že pôjdu do toho systému. Spravodlivý systém je tí, čo priťahujú popolnicu celý rok, tí pôjdu v prvej várke, že sa im začne vážiť, že budú platiť za váhu. Lenže za ďalšie, bude sa musieť aj rozpočítavať cintorín a taký odpad. Hej, lebo ten ako zvážite, alebo to, čo ľudia donesú na ten zberný bod. Hej, to není to, že on si dá iba popolnicu, hej, a napríklad niečo hodí mi tam čo separujeme, že tam mi začne ukladať a hej. Tento navyše odpad, hej, ktorý všetci tvoríme na tých verejných priestranstvách, ako cintorín, zberný dvorček, tam donesú ten nadrozmerný nábytok, alebo ja neviem čo. Väčšinou je to tam aj komunál, čo vyberáme z popolníc. Tak to sa musí ešte nejako ošetriť, že vlastne sa im to bude dopočítavať. To nemôže byť, že ostatným, ktorým pôjdu Neslúši, to nemôže fungovať, že pôjdeme všetci na čipy. Ale odčipujú sa všetky, ale iba týmto. Môžeme postupne nabíjať na tento systém, aby sa nám nestalo, že to pôjde do lesov a všade možné, alebo do rieky. Vždycky môžeme to ukončiť. Bohužiaľ neoplatilo sa. To kamery nemáš v potoku, hej? Nemáš ani na výstupoch alebo kde. Hej? A keď má niekto v aute prikryté auto, ako môžeš obviniť, že vyviezol do lesa odpad. Takže... Vieme, že percento tých, alebo dúfam, že promile tých nezodpovedných občanov bude veľmi nízko. Ale som znova, potom máme tu takých ľudí, že vlastne platia iba za nehnuteľnosti a viete, že v tej kuči sú 4. Hej, ale majú inde trvalý pobyt. Tam tiež pôjdu podľa váhy. To bude také spravodlivé, hej? Lebo vlastne všetci sa skladáme im a majú plnú tú popolnicu.
a nejakým spôsobom zo zákona im nedonútite, však tam býva 4, no my máme inde trvalý pobyt, ty môžeš iba za nehnuteľnosť, im môžeme dať ten poplatok. Nie. Takže aj takýmto spôsobom vlastne sa to nejakým spôsobom selektuje. Takže aby si vedel, Martin, že takto musíme prejsť, to sa tu To je nedá. dobré, lebo fakt tí ľudia tam hážu, alebo nemajú tie trvalé pobyty a potom to majú. Hej, však práve preto ti vravím, to sa presne na takýchto gone zameráme a bude to aj v tom VZD, že musíme prejsť postupne a uvidíme, čo sa s tým stane. Hej, možno, že potom za 2 roky to zrušíme, lebo prídeš na to, že to nemá. Ale začneme naozaj iba tým ľuďom, ktorým naozaj majú to sťažené oproti mne napríklad, že ja si vyťahnem popolnice, dá si ju k ceste pred dom. Ale niektorí celý rok, že sťahujú aký kusic. Takže tí, aby boli odmenení, vieš, že naozaj sťahuješ si to, tak predsa ti nedám toľko, vieš, ako druhým, hej. Takže skúsime tak, možno, že budú nadávať, že možno, že ten nos, vieš, ten podľa počtu obyvateľov. Ale uvidíme. Prvý rok bude taký nástrelný, ja si myslím. A potom sa to vyšperkuje a uvidí sa. Odkedy by sa to tak akože mohlo začať? Neviem. Musí sa Vysťaží sa ten systém a potom sa musí to dať na schválenie, na úvod. Tam to niekedy býva pol roka, tak ja neviem, hej? Potom keby ste do tých uličiek, čo sa nezvažali, teda celý rok dali aj to naše, lebo oni tam nechodia. Nie, však práve Zuzka, však preto... Ono je to v zimnom období, ale nechodia to veľmi, že Hej. nepôjde s tým období. Dobre, však Zuzka mi iba poviete, ste tu... Všetci hovoria, že prečo tam nechodia, som vtedy pýtala, že ten pán mal povedať, ale Hej. povedal ten šofér, že on tam nepôjde. Ale vy tam chodili, No, nie? nechodia tam vôbec. Nie? Dobre. Všetci to dookola ťahajú. Hej, dobre. A v decembri chápem zima, áno, ale ani v lete. Ale však práve, že to som, ale však Zuzka si povie, že je dobre. Však práve preto vám vravím, že začneme takýmto spôsobom, že ty naozaj, čo ste, budete takýmto spôsobom. Možno, že budeš nadávať a možno, že nie. Hej, ale preto ti vravím. Hej, však samozrejme, však preto bude takýmto najlepší je. Takže vlastne tam sme, ako ste videli, návrh číslo 1, tam bolo teda, už vieme to prepočítať do konca roka, tak by sme ponížili vlastne ten zdroj, čo boli z bežného účtu. Dali by sme teda vlastne na ten futbalový klub, hej, čo chcel. Potom by sme dali, keď vám mám pravdu povedať, ono to strašne ide, na 12 000, tam ako ste čítali, že by sme kúpili zametacie zariadenie s kropením, lebo teraz sú aj tie búrky a to všetko možné, aby sme to mali nejakým spôsobom sa dalo umyť k tomu traktoru Zetoru. To je okolo, už sme si spravili taký prieskum, že koľko by to od koho, čo tak je. A potom to, čo sme mali minule za úlohu, Martin, ďakujem, aj Peťovi Ožvaldovi, GIR poslal teda ten zoznam, aby sme vyriešili situáciu dole, na tom nižnom konci. Ale ako som vám dala aj do komisie, alebo je nejaké také tie zvláštnosti, anomálie, že sa nám tu teda vyskytli konflikty, nie že s neprispôsobými, s drogistami, že čo vlastne je, takže ešte vlastne by sme posilnili kamery tam, kde to naozaj skutočne treba, kde máme hluché diery. Čiže vlastne to, čo vlastne ušetrujeme z toho položku, dáme do kapitálové a vlastne neohrozuje nám to akože nič. Takže vlastne kto je za také rozpočtové opatrenie? Dobre. A Adam, ty si sa zdržal. Adam sa zdržal. Tam na tej kamery to budú nejaká serverová časť nová? Vieš čo, nie, akurát nám to vyjde, hej, vieš čo, lebo to máme na, ja neviem, keď sa dole pozrieš, je to, tam sme dali 2 to bolo na 120 kamier, takže v pohode vlezeme do toho, hej. Ako to sa dokonali tie zázemie? Vieš čo, ako kde a ako ktorý, to záleží. 10 dní je tam myslím. Nie, 7 zo zákona, hej, aby si vedel. Hej. Niekde vravia, že vieš, ja už som tiež zmetená, niekde sa vraví, že Európska únia dala 3 dní, hej, ale to ani tie policajti nedodržali.
Hej, a tak preto sme ostali, ale potom sme sa to dali na vtedy, keď prišiel tu ten ochrana toho osobného údaju, oni povedali, že áno, ale ešte to u nás neprešlo, takže stále je tých 7 dní. Hej, aby ste vedeli, že po 7 dní, aj keby sa čo stalo, že 7 dní a už potom bohužiaľ je smola. Hej. Ale väčšinou vždycky je to tak, že ja chápem, že keď sa prejde aj tá papierovačka, keď aj vieme, my to stiahneme, aby sa to nepremazalo a potom vlastne to dotiahneme, lebo keď je víkend, tak samozrejme ani tí policajti nemajú nadriadeného, aby si mohol rýchlo prísť pre ten záznam. Dobre? Máme už presne poloviť, že kde sa budú ešte dokončiť. Hej, máme, akože tom vidíme tie hluché miesta podľa toho, ako je rozdelené. Takže máme tam ako je. No však tam práve, však preto ideme tam, kde vidíme, že máme dlhú cestu, máme sem a medzi tým sa ešte hodí, lebo ten úsek nemáme. A teraz sa naozaj, že osvedčili sa, že naozaj, že to treba, hej? A potom aj ľudia si to pýtajú. Poviem úprimne, že si ľudia pýtajú, že či by sa nedalo tam, lebo naozaj sa to tu zvrháva, hej? Je, aby ste sa vy báli o svoj život, hej, keď máte vedľa seba oného takého človeka, hej, tak asi odtiaľ potiaľ, hej. Jemu sa nič nestane, keď by vás zabielo, lebo bol nepríčetný, ale o čom to je, hej. Tak, to som povedal, že toto je troška také smiešné. Vlastne nazmenej ten gel, už by to je montovaný niekedy, že? No, Maťo musí, keď príde Maťo v pondelok, on spraví cez ten systém, hej. Takže on je takýmto spôsobom, tam môže to vysieť tam 4 dní a podľa toho na ten ďalší týždeň môže začať. To bolo dobré, hlavne aj dobre, sme to pozerali a fakt tam máš všetko. Nie, však práve, že je, však tam ste to dobre navrhli, myslím, že tam sú aj tie stožiare, stopy. Hej, lebo sa to tam nedá dať na tie, čo je tam ten komačný. No, ale keď dávalo ponuky stožiare. Hej, sú tam, hej. Dobre. Však práve preto ti vravím, tu riešil zvlášť a potom som povedala, že môžeme do tých 50, vieš, keď som našla túto, takže vlastne, aby sme to mali, že naozaj treba posilniť, vieš, tam, kde nemáme. Hej, lebo niekedy je to tak na kočku, že naozaj to hluché miesto potrebuješ. Hej. Takže tak. No, teraz by som dala 6. Jankovi. Ďakujem. Od posledného obecného zastupiteľstva sme mali jedno zasadanie Komisie životného prostredia a územného plánovania. Zo všetkých bodov, ktoré sme mali, začnem tým jedným, z ktorého bude uznesenie aj z obecného zastupiteľstva. Jednalo sa o zmenu individuálnu územného plánu obce Nesluša pani inžinierky Marčanovej, ktorá žiada o zaradenie pozemku KNC 674 do najbližšieho dodatku s tým, že má záujem tento pozemok využívať na účely individuálnej rekreácie a výstavby rekreačnej chatky. Jedná sa o lokalitu nad obchodom Koruna v Parišovke, vlastne na pravej strane, ako je tá obora, ak si to viete predstaviť. Komisia sa so žiadosťou oboznámila a po jej prerokovaní odporúča obecnému zastupiteľstvu túto žiadosť schváliť. Kto je za? Ďakujem. No a mali sme tam potom ešte ďalšiu jednu žiadosť a 2 doplnenia programu od členov komisie. Jedna žiadosť sa týkala povolenia parkovania pri Katolíckom kultúrnom dome, kde komisia odporúča obci Nesluša schváliť na obdobie 3 mesiacov žiadateľke a ďalšie sa týkala vlastne pripojenia budovy futbalového štadiónu na kanalizáciu, ktorý nie je pripojený, pretože dostala sa na komisiu informácia, že po akciách sa stáva situácia, že proste odpadové vody vytekajú do pozdĺžnej kanalizácie alebo odvodnenia. Ja to vysvetlím. Tam sme predsa zachytili ten
fekál, čo tam je tam pozdĺžne toho urobená ďalšia a je vyvedená tu, lebo keď sa bude robiť tá veľká upravovňa, dáme to do tej upravovne, lebo oni tiež musia mať aj tú odpadovú vodu a tam tiež bude záchod, spravená kanalizácia, ktorá sa napojí na futbalový štadión, lebo to máme. Tam sme dávali aj 300 rúru, Zuzka. A to, že tam je vedľa tým budovček, že to je... Kde myslíš? No ako je tá budka na začiatku. Vstupne, kde sa predalo. No však tam sú dve rúry. Jedna rúra, Vidne tu ide, ale no všetko na otrave. storeone. Čo? No tá kanalizácia na štadióne. Však to nie je to dopojené. Však to dopojíme, keď bude tá upravovňa, akože je, hej. Však tam je slávna žumpa. No, tak a ja za to nemôžem, ako sa stávalo, alebo je, hej. No, lebo to všetko tieklo. Všetko to je Ale však ono to ide normálne do povrchovej, tam do toho kanála, čo je na povrchovú vodu. Hej. My sme to, 3/4 sme to urobili, potom vlastne Sevák nám nedovolil sa napojiť na to, ako je napojený obecný úrad, hej, že musí to mať zvlášť vyvedenie z cesty. Preto sme povedali, keď sa tam bude budovať teraz tá upravovňa vody, tam musí byť zvlášť je navrhnutá kanalizácia. Tak si nejakým spôsobom pomôžeme a oni urobia aj v ceste nové zaústenie. Dobre, lebo teraz vlastne všetko, ten fekál a nikomu vám nevadil, tiekol, dole tým je a tak či tak išiel do toho kanála po celej tej tribúne a smrdelo. Hej, ale vravím ti, že je. Teraz sme to dali preč a je to tu ku koncu, hej, čo ide do toho kanála na povrchovú vodu. Hej, a to sa potom dopojí s tou úpravovňou a je. Hej. Vieš, oni to majú v tých nákladoch. Hej, lebo to je rozrezanie, Zuzka celej tejto je akože asfaltky. Hej, takže to nejak s nimi potom dáme spoločne, aby sme si pomohli navzájom a je. Hej. Tak to je aj so Sevákom, hej, lebo my sme to chceli prepojiť do tej, čo je, ale už na úrad nám to nedali, lebo tam je menšia tá dimenzia. Vieš, aj to odbočenie, že nie, že to nebolo na viacej. Vieš, lebo tam je garáž, toto a ešte potom je. A to už nespačilo. Dobre, aby si vedel. Dobre, ja ešte budem chvíľku pokračovať. Posledný bod bola žiadosť pána Pivarčiho, ktorý žiada prerokovať porušenie zákona, ktorého sa podľa neho mala dopustiť obec Neslúša tým, že podľa neho porušila paragraf 4 bod 2, písmeno ABC, paragraf 6 všeobecne záväzného nariadenia číslo 9 2016. Keďže pán žiadateľ vyjadril v tom svojom podnete žiadosť, aby sa to prednieslo aj na obecnom zastupiteľstve, dovolím si to prečítať v plnom znení, tak ako to podal na komisiu. Otázka pre Komisiu životného prostredia na najbližšie zasadnutie. Ja, Milan Pivarčík, Neslúša 31 02 341 Neslúša, predkladám na najbližšie zasadnutie Komisie životného prostredia prerokovať porušenie zákona, podľa ktorého sa obec Neslúša podľa všeobecne záväzného nariadenia číslo 9 z roku 2016 o tvorbe, ochrane, správe a údržbe alebo obnove zelene a zásadách ochrany prírody a krajiny, časť 2, starostlivosť o zeleň, paragraf 4, správa zelene, kategórie zelene, bod 2, A, B, C a paragraf 6 zásady starostlivosti o zeleň, kde je bod A, záväzný interval kosenia pozemkov zo zeleňou zastávanej časti obce, pozemkov patriacich územiu obce, kde má obec kosiť najmenej 4-krát za vegetačné obdobie. Obec sa má starať, aby obecné cesty neboli zarastené, aby bola okolo nej bezpečnosť. Preto nech sa obec vyjadri, prečo za celé roky sa kosí len okolo obecného úradu a inde, hlavne tam, kde je vodný tok a obecné cesty, tak tam za celé roky obec nechodí. Všetko tam je zarastené, komisia by si to mala prejsť osobne. Žiadam predniesť na obecné zastupiteľstvo žiadosť o dodržiavanie všeobecne záväzného nariadenia obce, tak aby sa ku tomu mohli vyjadriť aj poslanci, či je to správne. Komisia má za to, že obec Neslúša vykonáva starostlivosť o verejnú zeleň na pozemkoch po svojom vlastníctve a správe v súlade s týmto platným všeobecne záväzným nariadením a podľa aktuálneho stavu zelení. Ale keďže pán žiadateľ predniesol takúto požiadavku, tak to prednášam aj tu. Ak sa chcete, dáma, páni, niečo opýtať alebo nejako sa vyjadriť. Martinko, ty toho tam máš, asi sa nevyjadruješ radšej? Napísané ktoré časti?
Konkrétne nie. Všeobecne. Všeobecne, ale podľa môjho osobného názoru narážal na konkrétnu časť od krčmy u Beláka po most, ktorý vedie k Rómskej osade. Za ďalšie, tie dreviny vyrastajú z vodného toka, tam my vlastne nemáme žiaden dosah, hej. Aj ten breh, čo je zarastený trávom, to není v našej vodnej správy. A čo je na ceste, tak veľmi dobre viete, že to je minimum, čo tam je. Hej. Za ďalšie veľmi dobre viete, myslím, že Martin to vie najlepšie, hej. Nič, že tu neriešime, iba len samé oznámy pána Pivarčiho, hej, je. Versus potom pán Pleško, on už potom vlastne, pán Pleško, ja to poviem tak, on sa vlastne bráni na všelijaké podnety pána Pivarčiho. Keď potom riešime pána Pivarčiho zmysle zákona, už sa mu to nepáči, tak vypisuje na prokuratúru a všetky možné je. No však v pohode je, tak je. Za ďalšie, keď ono teraz pooznamoval pána Pleška, že má starú studňu, či mal povolenie a nejaké také stavby, tak potom samozrejme máme tu druhú stranu, zase pána Pleška, ktorý by tiež vedel, že ako tam vznikol ten most, lebo vlastne keď pán Pleško bol s nimi ako za dobre, tak vlastne šaloval ten most, tam predtým bol drevený most, takže tiež si pýtame doklady, keď mu vadí, že nevidí, ako vychádza on z mosta, tak si tiež pýtam od neho povolenie, či mu bol tadiaľ spravený vjazd, lebo to sú určité povinnosti aj pre toho, ktorý si robí ten vjazd. A samozrejme, veľmi dobre vieš aj ty, Martin, že tie šasy, čo má obalené tým betónom, to sú šasy z nakladiakov alebo čoho, tak má spravený ten most, tam sú tie švelere len takto urobené, takže príde povodne, tak si tiež od toho žiadame papiere, aj statiku, aj všetko možné, predsa my nebudeme zodpovedať. No však áno, však samozrejme je, takže keď aj on niečo vyžaduje, tak aby ste vy vedeli, tak samozrejme, v zmysle zákona. Keď mám ja riešiť s policajtom, že pán Pleško niečím oblial vlastne cestu a most, a ten jeho čierny múrik, ktorý sa tiež rieši cez Žilinu, tak a ja mám tam ísť, urobiť odhad, aká škoda sa urobila obci, no žiadna, tak samozrejme je s tým nespokojný, keď napíšete, že však obec nemá žiadnu škodu a on keď má problémy, že mu oblial ten jeho čiernu stavbu, tak nech doloží, kto mu povolil tú čiernu stavbu dať na obecný pozemok na miestnu komunikáciu. No tak samozrejme už toto začína. A to máte stále, za ďalšie. Teda oznámil pána Pleška, poviem vám úprimne, že není napojený na kanalizáciu, že to všetko ide do potoka. Dobre. Keď som sa pýtala pána Pivarčiho, nemám problém, to nech si to ľudia aj prečítajú, dokedy sa on tiež pripojil na kanalizáciu. Bol medzi poslednými. Tiež som povedala, že tak nám doneste, kde predtým púšťal ten svoj fekál. Za ďalšie. Ono vám príde smiešné, že z jeho pozemku, teda nie z jeho pozemku, z pozemku jeho pani manželky, je rúra tiež do potoka. Neprší a z tej rúry vyteká voda. No tak čia voda tam vyteká. Keď chcete, že ja keď chcem, mám problém so susedom, najprv si ja dám všetko na poriadok. Viete? A nie, že ja keď si nejakú časť dám na poriadok, teraz začnem všetkých. Tak ako tie ostatné náležitosti. Keď ma dáva na policajtom, že on keď vychádza z toho mostu, že nevidí, no tak mi dolož, kto ti dovolil tam ten vjazd. Pokiaľ viem, bola tam lávka. Drevená lávka a je. Nikdy v živote vjazd tam nebolo určený. Takže už keď chceme, tak poďme takýmto spôsobom. Je. Takže aby ste vedeli, že čo tam stále je. A čo ja môžem tu prehlásiť, ja si myslím, že vlastne chápem, pán Pleško sa iba bráni.
Pán Pleško není iniciátor vždycky takýchto je, hej? A ty veľmi dobre vieš, že sú tam stále policajti. A mňa tiež už nebaví tam dokladať niečo policajtom, hej, keď niečo pán Pleško ide robiť, hej, je, tak pán Pivarčík vyvoláva policajtov. Mňa to už tiež tam nebaví. Ktorý to neviem? Hej. A už dostal teraz, ja neviem, tretí mozgovú? No, chápeš to? Stojí ti to akože za to, ani to s ním nepohne, ako je, hej. Ale ťa tiež, keď chce on od nás, cituje zákony, tak aj ja chcem niečo, v zmysle zákona, keď ty chceš niečo, tak aj ty nám akože dá, hej. Čo tam boli nejaké vymole, to sú zaasfaltované, ale my dobre viete, že keď sa tam urobí nový, ako všade dávame, koberec, keď bude tam nový vodovod, tak sa tam potiahne celý, ale si myslím, že teraz tá cesta je tam schodná. Hej, takže nebudem to akože riešiť, ale však nech to rieši tiež a ja tiež začnem riešiť. No riešim to, poviem vám úprimne, odtiaľ potiaľ, hej. No. Na stavebný úrad, aby ste vedeli, dal vlastne potom, ja som tiež povedala, že nie som povinná, dal taký oznám, že chce, aby všetci občania v obci Neslúša doložili aj oni mosty. Ja riešim jeho, nech mi dá konkrétne, koho mám riešiť a takýmto spôsobom. Hej, vieš. Takže odtiaľ je. A najhoršie je to, že tie fotky, kedy on tam ten robil most, nemôže sa vyhovárať, že to bolo pred rokom 76. Bohužiaľ. Vieš, na to existujú, vieš, takéto dôkazy, takže odtiaľ. Vieš, však keď je človek normálny, že vy sami tiež vidíte, že dá sa všetko, ale tuto asi není. To ja môžem vyčítať komisie, že vlastne raz sa mu urobilo, dalo by sa povedať, nie že áno, chceli, aby sa ho zbavili, lebo ho tu mali každú stredu, hej, že je. Tak vlastne vtedy sa mu, ja neviem, uľavilo a to bol ako jeho vietor na mlyn a už odtedy si myslel, že keď bude dávať rôzne podnety, že budeme skákať tak, ako on si želá, alebo ja neviem čo. Narážaš na ten živý plot, Hej, na ten, akože bohužiaľ tam to bolo jednoznačné. Ale však áno, ale pravím ti, že Zásah je. bez súhlasu do cudzieho majetku, takže tam sme ani inú možnosť nemali, ak si to pán vysvetlil tak, ako si vysvetlil. No však práve, že si to vysvetlil, vieš, zase ako, že je a teraz si myslí, že je. Však veď viete ako. Pristupovali k nemu odlišne, akože obidvoch sme tam riešili rovnakým spôsobom, pokiaľ konali v rozpore so zákonom, tak sme ich riešili. No len keď sa to odprezentovalo, ako čo ste sa naľakali, tak teraz... No on to tak poňal, hej, vieš, je, však práve preto, ale veď v pohode je, hej. Potom vlastne človek mu aj toleroval, že tam do toho potoka dal tej súte všetkého možného. Hej, my sme si mysleli, aj tie štátne orgány si mysleli, že zastavia nejakú takúto tu, viete, tie konflikty medzi dvoma rodinami. Hej, že je, tak vyjadruješ sa aj tak, že dobre, však veď one bude sa, alebo neviem čo, hej, tak zase je mu akože voda na mlyn a ešte viacej tých oznámení, hej, je. Takže odtiaľ potiaľ. Takže keď chceš, aby druhí dodržiavali zákon, tak ho poď budeš dodržiavať aj ty, hej. Lebo najprv sa snažíme vždycky, aby sme tým konfliktom predchádzali. Chcete normálne, rozumné riešenie, že dá sa to, všetko sa vždycky dá, ale asi vidíte, že sa to nedá a tu sa to určite nedá. Takže už jedine, už poďme tak bereme podľa zákonu. Dobre, z mojej komisie to bolo vlastne všetko. Ďakujem vám. No, tak vlastne aj medzi tými bodmi bola nejaká diskusia. Má niekto niečo, aby sme vypli kameru alebo... Ako dopadla revokácia? No, nijak. Nemajú to, takto ti poviem, HS mal im dať ten rozpočet a oni to teraz nemali na tomto rok v tých investičných akciách. Hej, vieš, lebo oni si tiež plánujú investičné akcie a to sa nedá, vieš, keď niekto chce, alebo čo je. Hej, tak na tento rok to zostalo tak, ako to zostalo, aby si vedel.
mal mi ešte ako sa volá? Mal mi poslať ten zoznam, poviem ti úprimne, lebo vlastne poslali mi tú zmluvu ohľadne pri tej prečerpávačky, že im máme predať ten pozemok. Viete, vy ste vtedy tam to je. Ja som im vyťahla ešte to predtým to uznesenie, takéto staré, že oni si mysleli, že keď po pani Oškrobánu, vieš, urobili, vieš, iba ten spoj, hej, že vlastne, že im podpíše, ja som povedala, nie. Tam nebolo, že prepoj, že prepoja, ale jednotlivé tie nehnuteľnosti. Takže vlastne tým pádom som to nepodpísala, aby ste všetci vedeli, tam ten bod, hej, je. A povedal, a to vám všetkým pošlem, kázala som mu, že vieš, keď väčšinou vždycky tam kričia tí, ktorí vtedy bojovali, aby tam nebola tá kanalizácia. Kázala som mu, hej, že nech mi pošle zoznam tých ľudí, ktorí sa podpísali pod tú, akože každý tomu nazýva petíciu, že tam nechcú, aby sa im rozbila tá asfaltka, aby sa tam robila tá kanalizácia. To mi má poslať, to vám ešte pošle. Ale tam je hodne ľudí, si to už aj pripravili na tú kanalizáciu v tej radovke, nie? Nepripravili ste na kanalizáciu, oni celý život boli v tej kanalizácii pripravili. pripravili. Teraz, čo majú aj šachty veľmi. No áno, lebo ale na ten pôvodný, Nie, už aj na tú novú sú Zuzana popripájani a tam je práve ten problém, že oni nemajú ako niektorí dokladovať vývoz žumpy, keďže sú už od minulého roka na to. Nie sú od minulého roka na tú novú kanalizáciu. Stále mali všetci, keď mali niektorí, akože tie žumpy boli stále pripojené, to máme tie kamerové skúšky. Oni, drvivá väčšina z nich bola napojená na tú správnu akože kanalizáciu a boli tam napojení celý život. Lebo na ten server, vtedy, keď to nenapojil, tak dali takú sumu, že keď som to konzultoval, že tá suma padla z ľudí, čo robia kanalizácie, tak sa smiali, že čo za to idú robiť, či koľko kilometrov potrebujú spraviť potom. Neviem, akože oni vraveli, že... Na začiatku povedali, že to bude toľko a toľko stať, že to bude drahé, sme tu riešili nejakú cenu, tak som to hneď... Oni vraveli, počkaj, okolo 300 000 eur vtedy. Vtedy mi povedali tie firmy, že nech im to dá, že majú sa božské. Hej. Že to je nereálna suma, že to je strašne premyšľané. Za 300 000 spraviť taký kúsok kanalizácie. Hej. Takže... Je zdiaľnice. No, povedali mi na rovinu tie firmy, že nech im to dáme a že na ten krásny zarobia. Takže akurát len seba chcem dosiahnuť to, že povie, že to nebude robiť, nebude to drahé a že to robiť nebude. Že to nie... Tak. A potom podľa mňa sa to bude musieť robiť aj takú robiť na čo sa to dopaduje. Obec to nebude, lebo vlastne Hanna nikdy v živote od toho za prvé nebol projekt a nikdy to nebolo myslené, že či to bude taká kanalizácia alebo taká. Nemáš to, nedokážeš to ani skladovať, ani nič. Hej, takže stále to bola, že tam išli dve rovnobežné dažďové hej, ale zoberme si to tak, že nikto tam nevyvážal fekál, všetci boli napojení a akurát sa trafili dobre, že všetci boli napojení do tej bližšej kanalizácie, hej, ktorú si aj Sevák vyhliadol, že tu dá tú fekálnu. Ale ako si povedali, že záleží. No, však práve preto ti vravím, pred 2 rokmi, keď tam bol Kriváček, tak mi dali pár, že bodov, čo treba, vieš, tam opraviť, aby to prepojili, hej. Teraz, keď už prišlo tam, už pán Kriváček tam nerobí, je tam iný, zrazu dali, vieš, keď urobili po pani Oškrobánu, však ja som vám to potom ukázala, zoznam a tam bolo, že bohužiaľ, že to sa opraviť nedá, že treba one celú vymeniť. Že bohužiaľ to nemôžu prepojiť. Hej. Takže tak. A stále sme sa bavili, že to prepoja a my, že pár, že oprav tam bude, hlavne tie v puste. Hej. No. Lenže teraz, keď ukazovali tie kamerové záznamy, predtým, keď ľudia si tam dávali všelijaké tie rúry, tak oni to tam vlastne... Lebo tam je kameninová rúra. No, a tam vlastne všelijakým možným kladívkom tam vyklepkali si dieru a strčili tam rúru, to teraz, že vymenili tú kameninovú svoju starú za plastovú, stále to dávali do toho otvoru nesprávne, hej, že to teče kolom dokola. Takže to není tak, ako je, hej, takže vždycky to tam mali, hej, a ty veľmi dobre vieš, že však to stále cítiš ty, že to tam bolo celý život. Takže sa netvárme, že si to teraz urobili. To bolo aj poriešiť, že
čo s tým, že keďže to ide všetko do potoka. No, odstaviť a zatvoriť tú rúru. Lebo majú mať všetci žltú. Ľudia boli uvedomení z toho, že bude nová kanalizácia a sa na to netreba, to najlepšie. Nie, že bude nová kanalizácia. No, že sa ich napojí. Ale áno, však to sa rokovalo s ním. Znova ti vravím. Ale ja nehovorím teraz na ja hovorím to, že tí ľudia v tej viere robili vodu a chytiť a dokopať ich k tomu, nech splnia to, čo nám No však áno, však tí samozrejme. ľudia podľa mňa teraz za to, Nie, že že oni sa sa to spravili, Áno, však. tak verili tomu, že teda áno, budeme dopojiť. Spravili si iba si zoficiálnili Ale z toho oného ten svoj fekal, že si tam urobili, aby nemuseli potom kopať, lebo si tam dávali tú vodobernú šachtu, odrazu si tam dali tú šachtičku, je. Takže oni si to iba len zoficiálnili. Ale nevrajím teraz nič, že akože ja Hej. sa nikoho len áno, zoficiálnili a boli s tým, že áno, dopojíme sa, budeme za to platiť už. To chce. Áno, však samozrejme, lenže ja tiež nemôžem, že seba to neprevzal, lebo vlastne to bola chyba vlastne ich, že vlastne to už predtým rozbili oni vlastne, tí užívateľia, ktorí celý život to púšťali vlastne do potoka, a že tá žumpa sa tvárila, že je žumpa. No dobre, ale tak poďme to vyriešiť teraz. Vieme, ak budeme mať zastupiteľstvo o rozpočte, si sem pozvať niekoho zo Sevaku? Však nie je problémom len zo Sevaku, že či to dali do investičných. Aby si, ak to nedali do investičiek na tento rok, nech to dajú láskavo do investičiek na budúci rok. Pretože vychádzali sme, a ty Zuzana veľmi dobre vie, že robili nám všetky tie monitoringy, ak si dobre pamätám oni. No však samozrejme, akože. Oni dali nejaký prísľub, že to urobia. A potom naraz cúvnu, lebo sa im čo? No lebo prišli na to, že bohužiaľ, že by sa im tam dostávala voda, že je to Tak ale tak nech si to vieš, nech si to vyriešia. Ale však akože pre nich, je to biznis pre nich, akože Že máme ten zle poriešené, že... obec ako taká kanalizácie Nie to nemá nebude nič. riešené, nie je to len tak, že nám povedali, že... Nie, takto ti poviem. Ono vlastne zmluvne to není nejakým spôsobom dotiahnuté. Bolo povedané, máme to uznesenie, že im predáme ten pozemok pri tej prečerpávačky, keď vlastne prepoja užívateľov, nie stoky, užívateľov. A tým pádom čakáme na to, že ja preto im nepredávam ten pozemok, čo chceli dať tým znaleckým posudkom, pokiaľ neprepoja užívateľov, nie stoky. Kamienková, tam bola jednoduchá, tam bola plastová, tam bola ešte dávno vybudovaná po hore. Tam ľudia neboli napojení, boli napojení úplne do iného kanála, tak tam nebol problém, aby sa popripájali tak, ako sa mali. Hore bohužiaľ bola nejaká, nechápem, že keď sa robila Kamienková ulica, to tiež nechápem, že tam už bola plastová 300 už dávno. Hore prečo v 80. rokoch, keď sa robila Radovka, dávali kameninovú, keď existoval už plast, ja ti nepoviem. Že prečo tam išla? Dohodníme sa. Zuzka, vieš to teda zabezpečiť, že ak budeme mať, ešte v septembri by sme mali mať, predpokladám, jedno rokovanie kvôli rozpočtu na ďalší rok. Neviem ti povedať, že teraz, neviem, či to rozpočet bol iba kvôli minulej tej dlhovej brzde. No a dlhová brzda je stále taká, nič sa nezmenilo. Stále sme v tom režime, čo tak uvidíme, či... Že zabezpečiť opýtam sa prostredie, ak teda hovorí, že pán Krivaček skončil a je tam niekto iný miesto neho, aby tu bol, aby sme si vydiskutovali veci a hovorím, je to biznis pre nich. Však samozrejme, my s tým, že my s tým nám nemáme ešte nič. dokonca odpadne povinnosť, že keby sa nám podarilo s nimi vyrokovať, že pripoja nielen na Radovku, ale pripoja ešte aj žrebíky, tak máme o starosť menej s tým, že nemusíme ľudí naháňať, aby nám dokladovali. Ale však tu majú celú tú stoku urobiť oni, hej? No veď však, ale práve o to ide, že aby si nás jednoducho do toho plánu dali, vedie teraz z programu obnovy idú zase veľké peniaze, tak nech láskavo aj takéto. Ja viem, že pre nich je jednoduchšie ísť, ja neviem, Vajčovskú dolinu robiť, kde majú 14 km šusom hore, ako tuto sa s nejakými s prepačením, s výdrbkami na 500 metroch trápiť, ale ako, myslím si, že asi súhlasíte všetci s tým, že bolo by dobré, aby sa to dostavilo, aby sme to, keď by to mala byť posledná vec, ktorú my ako terajšie členovia obecného zastupiteľstva vyriešime, tak aby sme to vyriešili. Pokiaľ viem, inžinier toho oddelenia, pán Hamaček sa nevie, on k tomuto vyjadriť.
lebo tiež mi je príliš moc malý pán, aby rozhodol o investičných akciách, alebo hej, tak ako mi ako povedal. Ale pokiaľ viem, firmy si splnili, poslali mu ten rozpočet, koľko by to reálne akože stalo, aby si to oni dali nie. Môžem ho iba zavolať, aby prišiel, že či teda si naplánovali na ďalší rok túto investíciu na realizáciu novej, hej, lebo treba novú kanalizáciu. To je všetko akože z mojej strany. Hej. Ale či áno alebo nie, takže to ti nepoviem. Uvidíme, čo on povie, hej, lebo na základe tohoto, že je, hej, tiež pri tých uzneseniach máme také šťastie, že niekedy naozaj je tam slovičko za slovičko. Hej, a ja som bola rada, že to predtým, že tam boli užívateľia, nie stoky. Hej, že takýmto spôsobom. A keďže mi dali zoznam, čo na tej stokej sa iba dá opraviť, tak sme boli dohodnutí, hej, ústne, že oni urobia tamto celý ten prepoj, hej, a my iba poopravujeme a prepoja. Hej, a potom už keď sme to mali urobiť, keď oni urobili si to svoje, zrazu mi prišli a donesli, že bohužiaľ to nemôžu prepojiť, lebo je celá v takom stave, hej. Lebo financie sme tam dali, že niečo poopravujeme, tak ako oni kázali. Potom im donesli celý zoznam, tam, všade už potom on je, že to sa už nedá opraviť. Treba vykopať a urobiť nové. Jedna sa brala o radovku a takto a do Celé. To není iba radovka, to je aj dohora, však už to musíš riešiť celú istotu. Vieš, to už by sa potom vyťahlo asi troška kús. No to už ako sa nedá, že iba radovku, stále iba radovku budeme riešiť. Hej, to už sevák musí celú tú stoku a vyriešiť on. Takže tak. Ale netvárme sa, že toto nebolo a že oni iba si zlegalizovali tie otvory, čo mali stále do tej kanalizácie. To je všetko. Dobre, to sa nemusíme hľadať, ale ide o to, aby sme našli nejaký spôsob, aby sme tú kanalizáciu dotiahli. No aké chceš riešenie nájsť? Asi z obecných to nepôjde, my na tom nezarábame. A tiež sevák ty nejakým spôsobom nedonútiš, aby to realizovali, alebo je, hej? Je. Skúsime uvidieť. Dobre, niekto dá. No však vedeme tými odporúzať. No dobre. Ja som ešte nechala preobec tam ten tromf, hej, že vlastne nepodpísala som to, čo vy ste im schválili v tom uznesením o tie 2 roky. Našla som to staré, že bohužiaľ áno, hej, ale keď budú užívateľia, nie stoky. Takže takisto tiež je, tiež asi niektoré tie uznesenia, aké sú dôležité, keď to tam je presne, vieš, zadefinované a jasné. Takže niekedy naozaj, že človek ani to tak nemyslel, ako to niekedy padne vhod, hej, na takýmto ako je. Ináč by som mala, lebo ste to schválili a ja by som im to musela vtedy potom odpredať, potom prečerpávačku. Hej, ten pozemok, čo to chceli za tých 1000 eur, hej, je. Takže ešte šťastie, že som našla to predtým, čo sme to vtedy riešili, hej, že prepojenie užívateľov z týchto 2 oblastí. Radovka a Kamienková ulica. Hej. Je iba prepojená Kamienková, Radovka bohužiaľ nie je prepojená. Hej. Takže takto, to bolo. Ešte má niekto? Takže vlastne ukončili by sme diskusiu. Peťko, môžeš on